Je tu ďalší diel série Rondúkov quiz, mám 5 životov, 5 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Som v strebornej úrovni. Za ako dlho sa otočí Zem okolo svojej osy? Za 24 hodín. Kedy má meniny Adam a Eva? 24. decembra. Režisérom série komediálnych filmov Kamenáky je Zdeněk Troška. V Európe je 800 miliónov, 700. 700 miliónov. Karel Havlíček Borovský nebol redaktorom České noviny. V ktorom roku zomrel Kurt Cobain? Koľko je rozdielov medzi obrázkami? To pozadie vyzerá byť rovnaké, akurát tu chýba toto posledné. Takže to je prvý rozdiel. Rybka pasiky, druhý. Ináč rovnaké, oči rovnaké, že by to bolo to isté, takže zatiaľ dve, rybka vyzerá by tiež rovnaká, táto rybka vyzerá by oko tretie, tu na spodu štvrté. Tento rak. Mušla 5, farba 6. Že by 6. Je ich tam 7. Niečo som nevidel. Nevím čo. Z USA pochádza Ottawa, to je v Kanade, je to sčítanie, takže 4 rohy, 6. Komu zvonia do hrobu? Hemingway. Hlavné mesto Brazílie je Brazília. 5 plus 5 je 10, plus 2 je 12, 1 nám zostala, takže 1 a 3 niečo rovnaké, aby to bolo, dajme tomu 12, 4 krát 3 by bolo 12, a 1 tam už je, takže vlastne 11. Z troch 11 dostať, to sa nedá. Takže z troch 22, z troch 21, to bolo 7. 7 krát 3 je 21, plus 1 je 22, 2 nám zostali. 5, 10, 17, 19, takže 7. Trojuholníkov koľko vidíte? Jeden veľký. V tom veľkom je takto trojuholník, čiže 2, takto 3, 4, 5, 6, nič iné, 6 tam je, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 4, 24, a také nič tu nie je, a kde môže byť ten 25, to je záhada. Leonardo da Vinci sa narodil v Taliansku. Útok 2001. Santiago de Compostela, Španielsko. Štvorka, prečo? Sú tam lacniny.
že by to boli mocniny. Z týchto dvoch 5, 4. Keď to odčítam 4 na prvú. Odčítam 4 na štvrtú. No to by asi aj šlo. 4 na tretiu. 4 krát 4 je 16, 4 je 64. Toto treba nejako učiť. 4 na prvú, 4 na štvrtú, 4 krát 4 je 16. To by... Keby to bolo oproti, 8 na 17 je 3, 4 na 3 je 64. A potom by sa nepadalo toto. Je nejaká mocnina štyroch. Už nie je. Je dnes znova 36. Tak čo? 5 a 4 je 9. 9 krát 4 je 36. Hm. 8, 11, tu je 3, no. Ten, tento už nie, to nie je mocný na štvorky. To je mocný na šesky. Čas už málo. Niečo mi tu uniká, ale čo? 11 minus 8 je 3. Neviem, vymením otázku. Toto 1 krát 3 je 3, 7 krát 5 je 35, 3 krát 4 je 12, 1 krát 3 sú 3, 9 krát 8 je 72, na konci bude dvojka. Chlorid sodný NaCl, triatlon. Skok do výšky to nepatrí. Na to vojenský pakt. Neobmedzená povedy. 3 krát. Korutánsko leží v Rakúsku. Rakúsko má Ačko značku. Patrik Vrbovský, to je Rytmus. Východorské pelmenie. Taštičky plné mletým mesom. No toto sa mi nechce ani rozmýšľať. Peťka. Čierna. Červená tam môže byť. Čierna. Červená. Peťka. Ešte mám neobmedzené nápovedy. Sidecar, to je posranný vozík. Bohromu to by mal byť Thor. Najmenší štát Vatikán. Patron Čech, Moravy, Svätý Václav. Viedenský rezeň. Pravčové.
telacieho. Telacieho mesa je rezeň viedenský. Predstav si to. Telacie meso, takže má tam byť 3 takéto. A potom zelené 2 a jedno červené, jedno rybinutka hneď. Dobre. Steve Jobs je Apple. Zásuvka funkčná, takže 4. Funkčná 8, jedno čítam, to je 7. Pretože to musím zapojiť 10. Jedno čítam, takže 9. A tam nič nie je, takže 9. O 5, o 10, o 15, o 25, o 30. O 5, o 10, o 15, o 20, o 25, 86. Číslo 4, 10. Aký je tam nárast? 46,94, to je 48 a potom 48 a potom 96 dvojnásobok, 48, 96. To je dvojnásobok, takže 6, dvojnásobok je 12, tak 22. Prístupný rok. Mont Blanc, Francúzsko a Taliansko. Áno, Francúzsko, Taliansko. Jan Žižka Strocnova, jednotka tlaku Pascal, NHL 1917 by som dal, na diaľnici Slovensku 130, pyramídy v Gize, Egypt. Zravec Pantofagor Omnivor vynásobiť, vynásobiť, vydeliť 40 deleno 10 je 4. Banastovi vieci Robert Kodym. Robert Kodym, banastovi vieci. Čierna labuť. Don Giovanni Mozart. Banastovi vieci Kodym. Toto vedro, tam je nožnice. Nožnice, to nevidím, takže C-čko. Najlepšia česká prepasť Hranická. Posledná poprava. Účes 1. Uši dobre. Úsmev rovnaký, chvost 2. Výška 3. Farba 4, výška 5. Gilles Verne, Francúz. Brno Grand Prix. Lucie
mocniny. Skúsime toto. 10, 14, 15, 17, 20, 28, 7, deleno 4 vždycky. 5, 7, 10, 15, 15, 20, takže deleno 4. 7, 10, 12, 13, 16, deleno 4, 4. Román Prožený, Vivek, Sardinia, Taliani. Takže 28, 38, 49, 51, 55, 64, 72, 75, to je 3. Cesta okolo sveta, Jules Verne, Peru, Lima, Kresťansko-demokratická strana, Päť kruhov, 3 a 2 je 5. Takže 9 a 9 je 18 a 3 je 21, 2 nám zostali. 9 a 2 je 11. A koľko je 19? 8, takže by to mohli to byť 4. Tie zelené. 19, 1 nám zostala. To není dobre. Takže ideme ešte raz. 9 a 9 je 18 plus 3 je 2. 9 a 9 je 18 plus 3 je 21, 2 nám zostali. Máme tam 9, 9 plus 2 je 11. Ešte 29 by to mohlo byť, to je nárast 18, takže zelené by bolo 9, tedy by nám dve zostali. A to vychádza, takže zelené je 9. Z Francúzska nepochádza Opel. Portugalčina, Brazília. Pelišky 68. Sú tam dve, takže šeska. Za prezidenta, že by až od 40-ky. To je päťvoľník. Štvorvoľník má 10, takže päťvoľník bude 11. Opačné slova, opačný význam, antonyma. Priatelia, dal by som až 6. Áno. Tradičná škótska sukňa, kilt, čo nepatrí medzi ruským spisovateľom Neruda. Vyzerá by také thajsko, Dčko. Mamma Mia, Abba. Po kolaniciach nerazdí autobus. Vajcorode, patrí medzi vajcorode rád. Miloš Forman nerežíroval film o Spaladina. Môžem život iba stratiť. Telefón Bell. Supervízia je odborný dohľad. Majstera Margaretka Bulgakov. Pápež sa volí na konkláve.
8000 z dola Messner. Táto rybička nepasuje, táto rybička nepasuje, táto rybička nepasuje. Táto 100 to 1. Táto 100 to nie. Táto 100 to nie, táto 100 to nie, takže 1. Ktoré číslo chýba? Neviem, na toto som asi neprišiel. 4 a 3 je 7. Keby som to ščítal 15, 17 je tak. 17, 16. No tu 18, 18, 18, 18, tam je 13, nepasuje to na súčet. Ako dostať z osmičky, štvorky, trojky, dvojky, sedmičku. Trikrát 2 je 6. 8 krát 4 je 32. 10, 7. 10 a 7 je skrpí. Násobí 70. Vynechám 0. 6 a 11, to je 66. To nepomáha. Ako mám napoveda? Dobre. 6. Prečo 6? 8, 6, 6. Netuším, čo tam je tá šeska. Anne vtáča. Ďalej doskáče. Americký prezident Bielý dom. Koľko trojuholníkov vidíte? No, veľký. Takýto veľký, to je druhý. Takýto veľký, to je tretí. Potom ideme na také trocha menšie, cez 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Opačný je iba 1, 10. Takže opačný nie je 10. Môžu iba tie 11 plus 3 je 14, plus 5 je 19, plus 7 je 26. Že by určite to nebude dobre. 27. Kde je ten 27? Veľké takéto iba 2. Takéto 3. Tu 2. Tu 1. A opačný iba tento 1. Nikde inde opačný nemôže byť. Neviem. Oskar bol za mostov sledované vlaky. Aliaška patrí USA. Rúže z Texasu Matúška.
Milión Marco Polo Medzinárodný deň žien 8. marca Sex meste New York. Rovnaký šeska ide fuč, chyba tamto. Šeska, trojka, fuč. Ostatné by mohli ísť. Ideme na vrch. Šeska, trojka, fuč. Tu musia byť gulovky. Jednotka je fuč. Takže zostáva 2, 3, 5. 2, 3, 5. Prsty, málo prstov. Zostáva 3, 5. Chýba to panka. Takže trojka. Čože? Prečo som štvorku zahodil? Ale tu nie... Nebol tam kvet, bože. Vltava, Šumava. Prodaná nevost, tam Bedřich Smetana. To sú životy, ja dúfam, že tam dojdem. Takže dve cykadlá. Trojka ide fuč. Nohy zadné. Tu majú všetky. Teraz tu chýba jedna táto. Takže jednotka fuč. A čo som predtým vyhodil? Týkadlo. Jednotka 3. Takže zostáva 2, 4, 5, 6. 2, 4, 5, 6. Táto je nejaká krátka. Zostáva 2, 4, 5. Dvojka je krátka. Zostáva 4, 5. Tu je ten výbežok. Zostáva 4. Krabica od čerstvého mlieka. 7 rokov. Krabica od čerstvého mlieka 7 rokov. Mnichovská dohoda 38. Akým písmenom Tennessee? To by mal byť telu, asi TS. Tennessee TS. Živom naviac. Dobre. John Locke. Filozof. Dobre, mám šancu získať ten život späť. 4 ťažké. Nepatrí tam 160. Prečo to sa nepýtajte? Olympijské hry na počest Boha Dia. Pantau Otto Šimánek. Šimánek Hoffman zostal. Dáme Šimánek. Posledný prezident Československa bol Gustav Husák. Posledný tam bolo, nie? Ja to sa bere ešte Havel. Juj. Robím blbé chyby. Oxid uhličitý. Markomani boli germánsky kmeň. Škoda, škoda. Mal som mať 5 životov. Istanbul nie je Petrohrad. Najmenšie číslo, keď presunieme dve zápalky. Dvojku ťažko dostanem. Trojku 3. Zem to dvojku nie. 3, 3, 3. Trojka, trojka, trojka. Čísla sa bude násobiť 6x8, 48. Buda, ideme od konca, od Budy. Ačko. Ibis je vták. Jules Verne, Francúz. Ostrov Madeira, Portugalsko. Priemer bude v strede 4,7 a z druhej strany 9. Áno. 10 a z druhej strany 14. To je 24, takže priemer je 12. Dobre.
spoločnú Fujifilm je výrobca fotoaparátov a filmov. More nárekov je v Jeruzaleme. Napravovať sa zaoberá logopédia. Dobre, dúfam, že dojdem do konca. Symbióza, výhodné spolužitie. Český seriál nie je Futurama. Mona Lisa, Michelangelo, Leonardo da Vinci, Michelangelo, Leonardo da Vinci, Vinci. Leonardo da Vinci, Mona Lisa, majte životy späť. Rock for people v Ostrave, myslím, to býva. Nie. Hradec Králové. Rock for people. Hradec Králové. Stredozemné more nie je Kanárske ostrovy. Bez vody. 2 týždne. A mlieko sa rozkladá 7 rokov. Takže musí tam byť takýto nejaký trojuholníček, keď to nepasuje, nepasuje. Nepasuje. Toto je príliš málo. F-ko. Takto. Musí byť na obi dve strany. Takže Ačko. Nie, musí byť na obi dve strany. Cčko nie. Ečko. Nie. Bčko. To by šlo potaniel. No to Bčko sa mi nejako pozdáva. Ruština a zvuka. Nepatrí medzi 10 najvhodnejších. Dáme vyhodiť. Taj Mahal vyhodiť. O 10. O 18. A potom o koľko. Nárast o 10. Nárast o 18. Nárast o 82. Je tam nejaký stel 10-18. Keby to bol trojnásobok minus 2, trojnásobok minus 4, trojnásobok minus 6, trojnásobok minus 8, trojnásobok minus 10. Takže 370 krát 3, 0, 2, 1110 minus 10 je 1100. Čpavok je amoniak. Toy Story sú hračky. 2 životy. Takže sa to otáča. Srdce je stále nadol, sa mení farba. Takže biela farba tu. Srdce biele. Biela farba tu. A otočené nadol. Takže jedine Dčko to môže byť. Radoslav Židek. Snowboarding. Litografia. Kamenná doska. Tlač z kamennej dosky. Dobre. Tak to už dojdem do konca. Nemecko, Berlín, rýchlosť, tachometer, medzi iličnaté stromy nepatrí, nepatrí medzi iličnaté, hrab.
Dobre. Kde som sa dostal? Striebor na úroveň 294 bodov. No v podstate spokojnosť, aj keď boli blbé chyby.